Sedím práve pred počítačom a pozerám si môj časozberový dokument, ktorý sa točil 8 rokov. Paťo tam hača? Jeho otec biologicky zelhal. Paťo, ty si rád píšem. Moja mama to je, že mal dosť ťažké. Môj brat ríšavý, sestra tiež ríšavá, ty kokos, ja čierny úplne, vieš. Pozor, Patrík! Padneš tam. V 18 rokoch zistil som, že môj foter je cigán. Šok. Patrikov otec, keď som potreboval súhlas od neho, teda, že chcem si Patrika osvojiť, bez problémov nám to podpísal a ešte sa vzdal vlastného syna. Zdraví vás vypaný čávo, stále som cigán a ne káďo. Začal som od nuly už dávno, som tu od začiatku repu, môžete mi hovoriť kápo, yeah. Neviem, čo mám povedať. Som z toho. Na to je môj kolega. Začalo to tu. Tam som podlomili kolena. Môžem sa ti ozvať nejaké? Určite. Čo je na tom drsné, že som povedal, že môj fotér sa do Skandinávsky o mňa nestaral. Čo je na tom drsné, že moja mamka ma v živote nezobrala na dovolenku. Paťo celé natáčanie filmu stopol, zastavil to. Nebuď zo mňa neľudská. Som normálna, v pohode. Jedna žena, ktorá po ňom ide z biznisu, čo s ním spolupracuje. 6 rokov ma počul. Bola to ona. Už som sa na neho nedívala ako na objekt muža, ktorý sa mi páči. Ja som u tvojej mamky.